Já jsem si jednou nic netuše otevřela svůj oblíbený časopis a přečetla jsem si rozhovor s jednou holkou, Dorotou Nvotovou, a zavětřila jsem, protože mě strašně zaujalo to, co říká, jak to říká. A když jsem ten časopis zavřela, tak jako to semínko ve mně začalo klíčit a já jsem si říkala, sakra, tohle je film. Tak teď už mi zbývá jenom jí oslovit, nejak ukecať, aby teda jako do toho se mnou šla, a to se podařilo. Vôbec som o nej nepočula, nikdy som ju nevidela a ona ma vlastne oslovila. Našla so mnou nejaký rozhovor v časopise, ktorý ju zaujal, a oslovila ma, či môže o mne natočiť dokument. A ja, že jasné, ako v pohode, ja som to ani nejak nebrala, že to naozaj sa stane, a zrazu došiel proste 5-členný štáb do Nepálu a skúkame ich, a toto nejaké vážne. Takže tak to vzniklo úplne nejak, no. Pro mě ten hlavní, ten leitmotiv byl ta její touha a chuť hledat, ta její úžasná, obdivuhodná vlastnost neustrnout, i když se prostě všechno vám valí na hlavu, tak pořád vyvíjet nějakou aktivitu. To bylo pro mě to nejzajímavější a to jsem chtěla říct. A když se to podaří, tak budu ráda. Oni boli prekvapení každých 5 minút, oni tam s tou technikou sa vláčili v tých uliciach plných rikší, kráv a proste hovien, a čo mňa už na to môže prekvapiť, je, že iskrí elektrický dvor, na ktorom prihára opica, ako nie, to ma neprekvapí. Ako ťažko, už tie zážitky sú také veľkolepé, u mňa tie zážitky v Nepále, či z hôr, či z mesta, už idú čoraz viac dovnútra. Že sú čoraz viac spokojné, čoraz viac také vnútorné, že nedá sa povedať, že haha, smiešná príhoda, ale je to niečo silné, čo viem tak nejak precítiť len ja. Kdežto pre nich, ich sa treba spýtať, pre nich sú tie zážitky, a keď sme boli tam, mne to príde všetko normálne, ja mňa už to ani nevšimnem. A nejsilnější zážitek, no tak vůbec Dorotka samotná byla velmi silný zážitek, na to navršeno ještě Nepál a ty dětičky, ale já jsem tam teda prožila niternou věc pro sebe a to byl prožitek zpřítomnění, kdy opravdu, ačkoliv, že jsem si sama dělala produkci, tak pořád hlídáte co kdy a kdy, prostě tohleto a pak se najednou uklidníte a řeknete si, já na to kašlu, prostě ono to nějak půjde, ono, a začnete být tady a teď a v tu chvíli prožijete opravdu tu rozkoš toho instinktu, začnete zase používat ty intuice, ten instinkt, přestanete být prostě tak křečovití a najednou ty věci začnou jít nějak trošku sami. A já doufám, že ta lehkost, kterou my jsme tam teda prožívali, hlavně já, že bude vidět i v tom filmu. Když už jsme od života dostali tenhle dramatický oblouk, tak bylo dobře, že jsme u těch nehezkých událostí byli a že jsme je mohli zdokumentovat a zreflektovat. Protože samozřejmě to je ještě jedna z cest, kudy těm dětem možná můžeme pomoct. Že to někoho zaujme, že se na to podívá, začne se tím prostě zaobírat tou problematikou, přispěje, chce-li penězi, prací, čímkoliv. Prostě, ale ten zájem je hrozně důležitý. Šéf tohto sirotince a dětí týral a spreneveroval peniaze. Moje až tak nie, respektive slovenské, ale mal zahraničných sponzorov ďalších, ktorých som ja nevedela, ktorých peniaze nepriznával do účtovnice, takže hlavne tie slovenské peniaze ešte celkom išli, ako Tanka mali. Ale proste sa nesprával k tým niečom dobre, bil ich, dával im zlé jedlo, a teda. A hlavne zakázali im styk s rodičmi, ako väčšina detí má matku, hej. A byť slobodná matka v Nepále je úplne peklo, samozrejme hádžu do vás kamene, to dieťa nechodí do školy, pracuje niekde ako otrok, čiže ako dôvody, prečo ich z tých rodín zobral a prečo mu ich rodičia dali, boli úplne oprávnené, a to je v Nepále normálne, je tam veľa takýchto orphanages, ktoré vlastne nie sú orphanage, ale fungujú tak. Problém je v tom, že nedal to, čo slúbil, hej, že sa o tie deti pekne nestaral a matky mali zákaz sa s nimi stretávať, čo mi príde veľmi krúte. Čiže ja som už mala také podozrenie, že není všetko v poriadku, proste často nebolo mlieko, potom zase nebolo to, potom deti moc plakali, že cítila som niečo také posledný rok, že není dobre. Tak som tam dosadila vlastne, hneď ak som začala mať takéto pocity, dlhodobých dobrovoľníkov, ktorí mi tú situáciu monitorovali non-stop, deň, noc, lebo ja tam nemôžem byť stále, ja chodím na treky, proste max dvakrát do týždňa som tam prišla. Čiže mala som tam človeka, ktorý tam bol deň, noc, všetko monitoroval, všetko špehoval a zároveň sa činil, hral sa s deťmi, pomáhal im, brávali ich doktorovi. Až vlastne presne za rok sa podarilo zozbierať evidenciu, ktorá bola rukolapná, proste jasné dôkazy na fotkách, na nahrávkach, na videách.
ja som spala, že keď, tak to musí byť tak, akože inak to v tejto krajine skorumpované ako nedokážem nikdy. O, a vyšla som s tým von. Dala som trestné oznámenie, deti vypovedali, proste nastalo peklo, hej. Na čož on uplatil potrebné úrady a vlastne my do Happy Home nemáme už nikdy viac vstup. Na čož ja som mu blokla peniaze samozrejme. Dúfajúc, že mu dojdu peniaze, jednoducho to sám zdá. Bohužiaľ sa tak nestalo. Neviem, kde ich bere, či má nejaký ropný vrt niekde. A tak som spala, že okej, tak skúsim tie deti zachrániť nejak po jednom. A začala som hľadať ich rodičov. A po jednom tí rodičia prichádzajú a zoberú si dieťa, lebo oni majú na to právo, ja nie. Lenže problém je v tom, že kým ja proste urputne chodím s fotkami detí po Nepále, hľadám rodičov, respektíve nie ja osobne, ale moji dobrovoľníci, tak on na tých rodičov číslo má ešte z čias, kedy mu slepo dôverovali. Čiže on im zavolá a poviem, nedávajte deti fulmají, všetko je v poriadku. To robil najprv, potom som ja tých rodičov znova prehovorila a teraz sa už mi vyhráža, vyslovene vyhráža. Takže aj matka, ktorá dieťa zobrala, tak ho potom za dva dni vrátila, lebo sa bála, že ju zabije jednoducho. Čiže on naozaj používa metódy zastrašovacie aj na mňa, ako mne už tešili, čo, ako, že nás dá zavrieť a že nás usvedčí, že nás udá zo sexuálneho zneužívania. Takéto kraviny si proste vymýšľal. Ale ja som akože rob, čo chceš, mne to je jedno, mne ide o deti, tebe ide o prachy, v tom je strašný rozdiel, preto vyhrám. Čiže bojujem ďalej. No.